Ten holcí, čo to zemrel, ten kaval, ten tak on mal, jemu to navrelo tuto na tej útorovej stehe. A hej, to si uzlili. Ale na stehna medzi nohami, no na stehne, na boku. No a on to mal dosť dlho a chodil do roboty jedno s druhým a potom až na jeseň, alebo v zime išiel. Teda na Maručku, aj čo tým doktorovi a tam potom na operáciu a mu to vybrali a mu povedali, že to má svalovka, že vieš, a to sa nedal nejakú to je to, že povedali, aj že dostali. Dali to názor na skúvanie a potom prišli na to, že to je zubné. Povedali mu, že to je zubné? No potom prišli na to, že to je zubné. A čo potom? Čo, no, že potom už... Nie? Dobre, tak on býval obárak vedľa vás, že vás, ten, jak sa volá prezvisko? Krasecký, no. To som počula. Hej, to mal toto? No, to mal uzliny. Ale on nejako... Ale on vie, víš to. Neviem. Ja som ho nepovedal. On chodieval, on robil Jo, ako mám múračku. som robila Krasecko. Nie, áno, to je iná. Nevravela sa z vašej ulice Rybári Kovača, ten zomrel, na tým žije. No, žije. A tam je minule tak posťažovala, že som sa bočačka, pol hodinu sa mi sťažovala, že oni to majú rodové, že oni majú na rakovinu všetky tie deti, aj tá dcera, čo by testy. Oni sú museli pod neustálým dohľadom lekárov. Oni tu majú genové, a že aj starý chorob, Krásky, že má rakovinu. Ani by som nevedel. Kady svoju má rakovinu? Nevraj má a že Záleží to rovno, keď sa mu prejaví. Aký je odolný? Na dobe to nechod, že musí každý vedieť, čo hovorí. Čo hovoríš? A že mu stále dáva také... Nesmie sa na mňa dívať do očí, lebo by som dostal stráčku z očí. Si šetril na tie chemoterapie, alebo také tie na poličku. No a nadávala tam. A čo on všetky deti vyhodil z kalky? Hej, ale že vraj ho pustali. Ona tvrdí. Ale on mi vyprašil z ulici všetky deti. Že vraj ho pustali, že mu neplatili ani na nájom, ani na nič. Ale to vravila. Pušťarka bude musieť povedať. Boh vie, kto má pravdu. Ona sa zastáva. Ona sa zastáva, jasne. Ona sa zastáva, ale každý na ňu